Ahoj, v tomto videu si opäť vyrobíme nejaký ten regál, ale tento raz to nebude nejaký obyčajný regál. Bude to niečo určené na ukladanie železa, čiže na nejakých profilov, nejakých odrezkov a tak ďalej. Ide o to, že ja potrebujem túto miestnosť dať dokopy, aby som tam urobil podlahu. Samozrejme aj túto miestnosť, v ktorej sme práve, tak tam musí mať novú podlahu, ale to až v budúcnosti. Čiže ja potrebujem vypratať túto miestnosť. A je tu totálny bordel. Je tu preto bordel, lebo to železo ukladám len tak do regálov a takýto regál nie je na to vhodný samozrejme. Čiže potrebujem si to vypratať a pri tejto príležitosti si urobím nejaké regály, ktoré sú určené na ukladanie takýchto profilov. Ale nebude to do tejto miestnosti. Ja mimochodom nenávidím takéto regály, lebo to človek tam akurát nahádže bordel, čiže tento regál tu ani v tejto miestnosti už nebude. Tu pôjdu maximálne nejaké police na stenu a ja mám na to špeciálnu miestnosť, ktorú si môžem dovoliť na to používať na sklad železa a to je táto miestnosť. Táto miestnosť samozrejme bola určená pre svine. Ja už som to dal dokopy, urobil som tam omietky niekedy dávnejšie a navozil som tu akurát haraburdy. Inak tam vidíte, že je tam nejaká rozbrušovačka, ktorú som nikdy v živote nedokončil a možno si to aj dokončíme, ale ja si myslím, že sa to už neoplatí ani dokončiť, lebo dnes sú iné technológie na delenie nejakých tých veľkých profilov, takže toto by malo mať až 350 kotúč, ale ako hovorím, nikdy som to nedokončil, takže možno si to len zošrotujem a čo určite zošrotujem je táto pila vzadu. Tá už nemá ani motor a dnes sa to už absolútne neoplatí používať, čiže toto určite zošrotujem a vôbec uvidíme, že čo tu všetko je. Takže ja si to predstavujem tak, že dozadu dám nejaký obyčajný regál a na túto stenu urobím niečo špeciálne. Uvidíme. No a potom ešte na túto stenu môžem urobiť nejaký regál alebo niečo, do čoho sa budú dať ukladať nejaké plechy, keďže aj tých plechov tu je požehnanie. Takže ideme sa do toho pustiť. Inak samozrejme, ako som povedal, že tu ma takisto čaká v budúcnosti podlaha, ale to sú také metre štvorcové, že sa mi do tohto nechce púšťať. Ale čo je ešte dôležitejšie, je táto časť stavby a nakoniec som sa rozhodol, že predsa len si tu urobím baterkáreň. Pôvodne som nechcel tu urobiť baterkáreň, lebo je tu jednoducho kosa a tie akumulátory by mohli zmrznúť. Ale tak som si uvedomil, že táto časť je pod terénom, tak nejak pod terénom a tu je terén takto. Čiže teoreticky tu by nemuselo mrznúť a keď tu urobím poriadnu priečku, zateplenú, keď všetko zateplím ako má byť, protipožiarny strop, keď urobím a tak ďalej, tak by to mohla byť dobrá baterkáreň a celkovo strojovňa pre fotovoltaiku, čiže všetky tie meniče, všetko by bolo v tejto miestnosti. A musím sa priznať, že najviac sa mi páči tá myšlienka, že možno v budúcnosti bude mať nejaké lacné akumulátory z nejakého auta a tak ďalej, ktoré sú možno horľavé. A páči sa mi preto táto miestnosť ako baterkáreň, lebo vidíte, že je to pod úrovňou terénu. Ja by som tu dal síce nejaké hydroizolácie, zvýšil by som ten terén, ale jednoducho by sa to celé dalo použiť ako nejaká vaňa v prípade požiaru, čiže tie akumulátory by boli niekde dole a jednoducho by sa to celé mohlo napustiť vodou. Čiže táto myšlienka sa mi to páči, že by to mohla byť protipožiarna ochrana. Takže asi sa predsa len do toho pustím, lebo človek nevie, že aké v budúcnosti bude mať akumulátory. Možno niečo zoženie za zopár drobných. Takže idem sa pustiť do vypratávania tejto miestnosti a pozrime sa na tú rozbrušovačku. Tak, túto miestnosť som si už vypratal a musím povedať, že sa mi zdá, že je to už teraz podstatne väčšia miestnosť. Aj keď musím povedať, že má to len približne 250, zadná stena 180, ale ako sklad železa to bude úplne dostačujúce. No, čiže na túto stenu si urobíme nejaký ten regál, samozrejme z odpadu. No a teraz ešte sa môžeme pozrieť na tie skvosty, ktoré som tu objavil. Túto pilu určite zlikvidujem, lebo je to nepodarok, respektíve ono tu niekedy aj fungovalo, ale ako vidíte je to totálne krivé.
Čiže dnes určite sa to neoplatí prevádzkovať. Ten motor som použil, tuším, na miešačku. Bol tam 750 W motor, trojfázový. Tento druhý skvost vyzeral niečo lepšie, ale tiež pochybujem, že to ešte niekedy dokončím. A ja som to asi nedokončil preto, lebo je tam len 1500 W motor, čo je samozrejme slabý motor na takéto hebedo. Ale uvažujem o tom, že nebudem kupovať nový motor, lebo ten stojí 250 €, ale mohol by som používať na to frekvenčný menič, čiže ten výkon by som o niečo mohol zvýšiť. Ale tak či tak by som musel tu urobiť nejaké úpravy. Totiž mne sa zdá, že je to príliš vysoké a musel by som to dať jednoducho nižšie. Minimálne by som tie nožičky musel takto nejak odrezať, lebo tu hrozí riziko poranenia, keď by sa ten kotúč roztrhal, takže musí to byť jednoznačne nižšie. No a samozrejme tie stoly sa dajú sklápať a možno by som tu aj urobil magnetický stôl, ale fakt neviem, či sa oplatí do tohto púšťať. Je to sprevodované do rýchlosti, čiže tam je veľká remenica. Tu je malá remenica. Ten motor očividne nie je na správnom mieste, treba to dotiahnuť. A asi by tu bolo treba urobiť viacej tých úprav, ale so frekvenčným meničom by to nejak fungovalo. Uvidíme, možno sa predsa do tohto pustím a vyrobím tam aj magnetický stôl, lebo keď už to mám doma, tak prečo nie? No dobre, ale teraz ideme si urobiť ten regál a tu idem si nazbierať nejaké železo a predovšetkým z toho odpadu sa pokúsim vyrobiť ten regál. Musím povedať, že som dosť sklamaný, lebo očakával som, že v tom bordeli bude podstatne viac užitočného materiálu, že tam budú aj nejaké užitočné profily, ale sami vidíte, je tam takéto obrovské množstvo všelijakých trubiek a to ani zďaleka nie je všetko, tých trubiek tam je podstatne viacej a tých užitočných profilov tam nie je skoro vôbec nič. Sú tam nejaké L profily a takéto veci, ale skôr som potreboval takéto profily na konštrukciu, na fotovoltaiku. Ale nevadí, lebo ja tu mám napríklad takéto staré dvere a ten regál môžem urobiť z týchto tu profilov, len zase je tam kopu zvárania. Ale keďže máme zadarmo tú šťavu, takže nebude problém. Inak samozrejme tento regál bude pozostávať z takýchto trubiek, ktoré sa navaria na nejaké tie stojky, ale to si za chvíľu ukážeme. No inak zase urobím radosť nejakej národnostnej menšine, lebo odhadujem, že takýchto odrezkov, tenkostenných, hrubostenných odrezkov tam bude minimálne 50 kg. Samozrejme nevyhodím všetko, takéto hrubšie veci si nechám, lebo takéto trubky, nejaké guľatiny sa dajú použiť na nejaké závesy, takže toto si určite nechám. No dobre, idem sa konečne pustiť do tohto regálu. Stojky mám dokončené. A ten materiál, z ktorého som to vyrábal, tak akurát na to stačil. Dokonca sa mi zvýšil ešte takýto polmetrový profil. Keď ho tam niekde uvidíte, tak máte bezvýznamné plus. Takže teraz môžem prejsť na fázu číslo 2 a tá spočíva v tom, že sa tu jednoducho navaria nejaké guľatiny, nejaké trubky a tých trubiek tu dám veľmi veľa, možno aj každých 10 centiakov. Nevidím dôvod, že prečo by som mal sanovať nejakú guľatinu, nejaké trubky, keď toho mám veľmi veľa. Čím viacej, tým lepšie. No a samozrejme potom sa to osadí na miesto a skráti sa to, lebo toto je ešte zbytočne dlhé, ale ešte neviem, ako to bude vyzerať na tom mieste, tak som to neskracoval. No, guľatinky použijem, respektíve trubky použijem z takéhoto odpadu. Toto je nejaký gauč, pokiaľ sa nemýlim, ale je to dosť tenkostené. Ale použijem ešte pravdepodobne pozinkované vodovodné trubky, lebo toho mám tiež dosť veľa. A uvidíme, čo všetko použijem, ale budem sa snažiť toho využiť čím viac. Inak samozrejme tie trubky nebudem len tak z prednej strany zvárať, lebo to nie je dobrý nápad, ale pokúsim sa to prevrtať. Normálne sa to pokúsim prevrtať a jeden zvar alebo zopár bodových spojov bodových zvarov bude na jednej strane a zopár bude na zadnej strane. Kvôli tomu, že keby som to dal len z jednej strany, tak pri zváraní
ten zvar by musel byť podstatne kvalitnejší a jednoducho by sa to ohlo do jednej strany. Čiže musím to takto kompenzovať z jednej, z druhej strany. A za ďalšie nejaký vrták je podstatne lacnejší ako elektróda a by som mal ušetriť tie elektródy. A potom fakt neviem, ako by som to vyrovnával, keby som to dal na jednu stranu všetko, tak by sa mi to neskutočne ohlo. Určite to poznáte, že na akom princípe to funguje, že ten rozstavený materiál jednoducho, keď vychladne, tak sa to stiahne a tým pádom táto strana sa pekne krásne ohne. No dobre, idem ďalej pokračovať a potom vám to ukážem. Kto maže, ten jede. Mám to odvrtané a ako ste mohli vidieť, tak medzičasom som si stihol aj pripraviť tie trubky, narezať, zabrúsiť a musím povedať, že som dosť sklamaný, lebo očakával som, že využijem podstatne viac z tohto tu materiálu z odpadu, že nakoniec tam ostane podstatne menej toho, ale ako vidíte, tak skoro nič som nepoužil, ale ja si myslím, že takýto počet tých držiakov bude stačiť. Inak mal som to v pláne robiť trochu inak. Chcel som vrtať diery z jednej strany a potom zo spodu to trochu posunúť o 1 cm, tú dieru, a preto tak chcel som to robiť, aby som mohol dať to samozrejme do šikma. Lenže som lenivý, za ďalšie ten vrtak by musel byť o niečo väčší, čiže by tam vznikla aj nejaká tá medzera, trebalo by to potom vyvariť a tak ďalej a tak ďalej, tak som sa rozhodol, že budem to vrtať naraz skrz. To sa tam samozrejme ešte nabije a jednoducho potom to ohnem. Naznačím si, že koľko, ale jednoducho to ohnem. Nemal by byť s tým žiaden problém. No a tu samozrejme to už ani nemusím ohýbať, lebo tuto je už nahnuté, ale tu idú vodovodné trubky, ktoré sú o niečo hrubšie. Ja ešte uvažujem nad jednou vecou, že mám tam taký plech a ten plech je z nejakej starej rozvodnej skrini, obrovskej, socialistickej, tak uvažujem, že ešte by som tu navaril takéto políčky. Konkrétne ten plech je tam a zase by som niečo využil. Takže uvidíme, ako to celé dopadne. Idem ďalej pokračovať. Práve sa snažím to pozvárať a musím povedať, že veľmi rád používam túto zváračku, ktorú som niekedy vyrobil. A je to hybrid zváračka a invertor. Preto to rád používam, lebo je to zároveň mäkké, ale má to aj vyhladený oblúk, keďže je to aj invertor. Nevýhoda je, že invertor sa nedá nastaviť na nižší prúd ako 20 A a keď dám aj zváračku na jednotku, to je na minimum na 230 V, tak aj tak je to relatívne silné. Ale zase veľmi dobre sa s tým zvára, môžeme si to vyskúšať.
Ešte taká malá poznámka, čo sa týka zvárania zinku, tak samozrejme na to pozor, lebo sa môžete otráviť a minimálne si spôsobíte nejaké horúčky. Ja sa teraz pokúsim to zachytiť, ale asi sa mi to nepodarí. Malo by to prskať a mali by tam byť biele oxidy, tak uvidíme, či sa mi to podarí zachytiť. No, môžete vidieť, že ako to vyzerá a je to fakt dosť nebezpečné, takže nedýchať to rozhodne. Konečne sa to začína na niečo podobať a musím povedať, že som spokojný. Bude to funkčný regál. Samozrejme ani zďaleka to nie je dokončené, ako vidíte, tie trubky nemajú rovnaký uhol, čiže musím to pekne krásne ohnúť na rovnaký uhol, ale to si nechávam až pred maľovaním, pred natieraním, že to vyrovnám. Ale teraz si tam idem navariť tieto plechy. Tie plechy samozrejme budú umiestnené takto, aby sa tu vytvorili takéto zábrany, aby ten materiál jednoducho nespadol dole. Ale tu je ten problém, že nemám párny počet týchto plechov, tak uvažujem, že tu na spodnú stranu sa budem snažiť dať to najnižšie niekde tu. Tu je aj tak nevyužitý priestor. A potom mám tu ešte párny počet týchto užších profilov, plechov. Tie dám jednoducho niekde sem. No a potom z tých plechov, ktoré nie sú v párnom počte, tak to jednoducho rozrežem na 4 centiaky. 4 centiaky majú tieto profily, čiže potom tu takto navarím. Zadná stena nebude mať ten výlisok alebo ten ohyb, to nevadí, ale predná stena bude mať ten ohyb. Takže ja si to idem dokončiť, namaľovať a uvidíme, že ako to bude vyzerať. No, pomaly, ale isto už budem finišovať a už mi to len stačí rozobrať ten regál od steny, lebo tak som to robil, aby sa to dalo samozrejme rozobrať, aby som tú stenu mohol dať dokopy, namaľovať, aj tu nejaké tie veci prebrúsiť, pozvárať ešte niečo. No a jednoducho to celé natrieť farbou. Použijem len obyčajnú syntetiku, škoda tu dávať nejakú kvalitnú farbu. Inak, čo sa týka tých políčiek, tak niekto teraz môže namietať, že je to zbytočné, lebo nič na to nedám, ale ja si myslím, že nejaké tie odrezky tak v pohode. A aj tak to bol zvyšný plech, takže by som to vyhodil, alebo takto som to využil. Samozrejme na tú zadnú stenu pôjde nejaký druhý regál. No takže ja si to idem dokončiť a urobíme si záver videa. Na záver videa si môžeme povedať niečo o samotnej konštrukcii tohto regálu a že aká konštrukcia by bola pre vás možno vhodnejšia. Ja som to vyrábal z toho, čo som mal, ale možno keby som mal nejaké iné profily, tak to urobím o niečo inak, lepšie. Ale ja som predovšetkým požadoval od toho regálu to, aby to bolo veľmi, veľmi úzke, aby mi to nezaberalo zbytočne veľa priestoru, lebo túto miestnosť potrebujem naďalej využívať ako sklad, čiže tu normálne sa budú dávať pneumatiky a takéto veci. Čiže preto som to aj takto vyrobil, ale pre vás by asi bolo vhodnejšie to urobiť tak, že túto základňu urobíte podstatne väčšiu, no a tú stojku do šikma dáte až hore niekde. No a samozrejme tam dáte tie trubky. Tým pádom by ste získali aj pomerne slušné políčky, mohli by ste tam dať nejakú preglejku alebo niečo takéto. Takýto nejaký regál budem vyrábať na zadnú stenu. Samozrejme nesmie to byť na celú šírku steny, aby som tie profily nejaké dlhé mohol dávať aj takto. Čiže tam si vyrobím takýto nejaký špeciálny regál z nejakých originál profilov, ale samozrejme budem sa snažiť použiť aj nejaké trubky a takéto veci, ale to si ukážeme až v ďalšom videu. No takže z tohto videa to je všetko a čus pri ďalšom videu.